Čaute! Dneska si zahráme Minecraft. No, prvé čo urobíme, si vytvoríme nový svet. Lehku si dáme, neviem prečo, proste chceme lepšia hra a dáme si súradnice a tak. Balíčky nemám. A toto môžem nechať takto, tak. Takto by sme to mohli nechať a prosím vás, dajte odber a like na toto video, lebo snažím sa pre vás robiť content a dúfam, že sa nesplníme v púšti, v bažine alebo v snežnom bájome. Savana je dobrá. No, takže začneme tým, že si naťažíme nejaké drevo. Najhoršie na tomto je, na tejto savane je, že sú tu takéto stromy, ktoré sú nie moc dobré na ťaženie dreva, čo vám poviem. No, takže naťažíme si najskôr drevoko. A tu by sme sa mohli aj bývať. Tu je to pekné miesto. Čakajte, pozriem sa. Takto. Vám povie... to je dobré miesto. Ježimaria, som nechťala vykraftiť tlačítka. Nevadí. No, tak toto zničíme. A kebyže chcete, môžem natočiť aj iné hry, než okrem Minecraftu. Napríklad, keď chcete, tak môžem vám na Riders Republic, neviem, Skate, Fortnite. Takéto záležitosti. No a tam není nič. Čo vám poviem? No. Jaskyňa. To je najlepšie. Trhlina, to je ešte lepšie. Lebo na mňa môže zhora padnúť creeper. Super. Uhličko tu na. Toto si naťažíme hneď. Dúfam, že nepadnem dole. Kúknem sa. Nepohoda. A mohol by som to začať ťažením asi. Nič iné mi nezbýva. Začneme to ťažením. No takže máme tu na iron? Máme. Krásne, ale veľa. To kebyže nám vystačí aj na celý armor, to by bolo super. No takže vždy môj svet, keď hrám Minecraft, začínam tým, že idem kopať. Lebo naťažím si iron a nie je to také príjemné, cítim sa príjemne, lebo lebo keď nemám ten iron, tak sa cítim tak, že proste sa bojím takam ísť kvôli tomu, že nemám nič na sebe.
18 by zatiaľ mohlo stačiť. Teraz sa len z tejto diery vykopať. No. Z tohto bude viac videí, nebude len jedno, lebo na čo by som robil videjko, kde by sme robili len jednu vec. Som robili jednu vec a skončil by som celý let's play. Už počujem kravičky. Či je noc, alebo čo je? Dúfam, že není noc. Ešte je svetlo. Takže máme nejaké základné veci. Tuto sa... Tu je to trhlina. Hodilo by sa nám dedinka, ale asi nenájdeme dedinku. Tak turujeme taký biznis menší. Poďte sem, kravičky, zoberiem si meč a urobím si aj sekerku. Prečo nie? No a kravičky, poďte sem. Pum. Mesko máme. A pum. Pum. Máme aj kožu. Koľko máme hulia? 7. To není veľa. A tú ovcu by som akože mohol zabiť, lebo no. Musím si robiť asi rúžovú posteľ, si musím urobiť, lebo nič iné mi nezbýva. Musím rozkraftiť na barvivo, to premeniť na vlnu a ešte tieto dve dať sem, premeniť na vlnu a urobiť si posteľ. Škoda, že mám len na rúžovú posteľ. Kurník. Škoda, že mám len rúžovú. Žužovku. Červené barvivo, ale čo budem robiť? Malá kravička. Tu by sme si inak mohli urobiť aj domček. V ďalšom videu. Robím si pec.
Co? Začnem kopať. Takže začíname robiť na domčeku a už sme sa vyspali. Krásny deň. Tu nám by mohol stať dom. Budem hrať aj v off-screene. Takže zaženiem železo a skúsim nájsť nejaké diamanty. No. Kúrnik. Takže dobre, ak sa mi dneska podarí, tak dneska by som mohol vydať toto video. Dobre. Ak sa mi podarí, dneska by som mohol vybrať toto nahrať na YouTube, takže dúfam, že toto video sa vám bude páčiť, lebo už som robil pár videí a vždy sa mi to sa mi to proste pokazilo a som bol smutný z toho. Skúsim aj nejaké drevo nafarmiť. Keď chcete, tu máte link na môj short. Tu vám ho dám. Toto bude asi z tohto videa všetko. Takže dneska sme naťažili nejaký iron. Začali sme robiť na domčeku. A proste tak. Začali sme proste na ňom robiť. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak dajte odber a like a majte sa. Užite si Vianoce.